Dneska si kúpime nového Hughia do mojej zbierky a ešte si otvoríme 3 God Potiony a uvidíme, čo padne. No, takže ideme si najprv kúpiť asi toho Hughia, lebo mám 10 miliónov 800 000 a potom nám možno ešte vystačí na nejaký God Potion. A ja si kúpim God Potion a nejaké veci. Uvidíme, čo nám padlo. Antiraptor. A Antiraptor mi ten God Potion, čo si kúpi, dá. Aby ste videli, chápeš? A potom čo padne mu vrátim. No a jakého Hughia by sme si mohli kúpiť? Koľko stojí ketka? Nie, ketka. Limited. Tuto, koľko stojí tento? 8. 22, 7. Piggy. Piggy. Monkey. No takže Piggy, Monkey. Monkey. Zaraďujeme si Piggy a Monkey. To si dajú trec. Nie, to bude dlho trvať. Elefanta si zaraďujeme. Ducky. Kačičku. Medveďa. Tak a tu už budú iba drahí. No. Ja si kúpim. No. Lama. Huge lama. Alebo tento parrot. God Potion stojí 1,4. Čo? Tak málo. No tak dobre ľudia, tak dneska to nebude len jeden God Potion. A tak ja by som si asi kúpil. Ja by som si toho medveďa zlatučkého. Podľa mňa ostanú na 2. No, nie, ja si kúpim parrota, alebo nie. Áno, parrota. Lebo parrot je dobrý. 999 000. Čo? Stojí God Potion. Tak ja si kúpim 2. Ale to je ten oný. Ja? Toto 4 milióny. A to je staré. A tento balotky 47 000. Toto 6 000, 5 000. Kámo, tak tuto má extrémne predražené parrot za 12 miliónov. To určite nebereme ľudia. A dúfam, že budem mať nejakého dobrého Hughia. Antiraptor, aj ty by si mohol našetriť. Počkaj, však ty si vieš kúpiť lamu. A ty si mi ukradol jeden. Milión som ti dal. Ja chcem toho parrota. Ale ja si kúpim God Potion. Alebo toho umbrelu. To už budú veľmi drahé. Skúsime ešte, či sa nepredáva parrot. Kámo, za 7,5 to beriem. Možno aj 6, tak možno aj 8, ale tak to už je veľmi drahé. Hlavne ono to skresluje, ono to nestojí toľko. Ale parota, akože by som chcel. 7,45. Mám to brať? A dneska kupujeme si parota, ľudia. Mám Hughia ďalšieho do zbierky. Už není len Hellrock, ale aj parot. A ideme si kúpiť ešte God Potion, ľudia. Takže, ktorý si kúpime? Normálny, základný? Áno, základný God Potion. A dúfam, ľudia. Dúfam veľmi silno, že mi padne Hugh. 3 milióny. To podľa mňa, to je dobrá cena za 3 milióny. Ja to asi berem. Mám si to kúpiť. Však hen ten predával za 4. 3,2. Nevieš kúpiť 2? Ale ešte pohľadám za 2, ale tak. No, hľadajme. 2,4. Neviem zobrať 2. Nie, iba 1. No ľudia, našiel som za 2,4 milióna, Antiraptor za 2,5. A mám 2 God Potiony. A ja mám 1, ale otvorím vlastne ja všetky, obidva. A čo padne, ide Antiraptorovi, takže... Všetky, nie? Nie. Najprv otvorím svoj a dúfam, silno dúfam, že mi padne Hugh. No a pripojil si sa? Nie. Ja idem otvoriť ten God Potion.
dám si zmizni 1,2 bilióna. Dám si nejaké instant lucky, viem, že to nepomáha, ale len tak symbolicky. A poďme si to otvoriť. Animácia. Jo, poď huge. To nejaká dlhá. Už som myslel, že mi padne huge. A čo padlo? Come on. Idem. Dám ti. Môžete vidieť Antiraptora teraz a Antiraptor Tu mám God Potion. tu má a ide, čo mu padne. Prosím. Bolo ťa tam vidno, nevadí. Aj. Dám ti tam face, lebo ťa tam bolo vidno v tej tme. Nevadí. Nevadí. Lebo to vystrihnem. A ideme na druhý God Potion. Tu mám God Potion. Takto. A teraz čo padne? Zase to vystrihnem. Nepadol, ľudia. No ľudia, a idem Antiraptorovi vrátiť 1 milión, lebo pred začiatkom videa mi ho požičal. Tak mu dám všetky moje gemy, bohužiaľ. A pridám ti toto a je to 1 milión. Ne. A ľudia, dneska si ešte otvoríme 403 tých nových vajíčok, čo boli v minulom update. No vlastne sú asi aj teraz, tuším. A otvoríme si najprv toto 10 000. 1 až 10 000. Poďme, open. A ja si to kúpim. Animácia, poď. Tak si to nekúpim. Polísketka. No nevadí, ľudia. Alebo môžem si to kúpiť, akože. Ale ideme ďalej. Ježiš, ja sa tak teším z toho Hughia. Perota. A mne sa, ja ľúbim toho Perota vlastne. No nie, že ľúbim, ale sa mi ľúbi. Takže pekný. 99! To pridali 99 vajíčok. Čo? Ani jeden huge. Je 10 000. Tak to si to kúpim. Čo? Ale tieto vajíčka, to už ani radšej otvárať. Nie, ja som otvoril tieto 8. Nevadí Magmaigy. Teraz huge. Nevadí. Ja som nechtiaľ na to klikol. Ja som si ich chcel šetriť, že budú drahé. No ale tak keď sa môžete pozrieť, mám ich 4. Aj no stojí 15 000, takže to už otvorím. Symbolicky si nechám iba jedno. Alebo 3 si nechám. Lebo si nechám. Lebo čo? Lebo čo vy môžete? Čo vy mi môžete na to povedať? Nič. 24 týchto slabých vajíčok. No dobre ľudia, dneska to tu ukončíme. Ešte moje vajíčka. Nie. Ale áno. Ale nie. To si natoč na svoj. Mhm. A sa rozlúčime s týmto Perotom. Tak čus. Ty nečús. Bol hečnutý 10 hodín dozadu. Kamo. Akože dosť dobre. Môžete si pozrieť mojich obidvoch hugeov. Jak sú tu. A moja zbierka sa za chvíľu doplní, aby som mal 5 hugeov. To je akože fakt dobré. No tak majte sa, dávajte odbery a lajky. A zatiaľ čus.